To, že piť čaj na lačný žalúdok nie je zrovna dobrý nápad, rozhodne na obaloch čaju nenájdete. Po noci je telo dehydrované a rozhodne potrebuje sa jemne prebudiť skôr, než ho začnete stimulovať čajom. Takže rozhodne na lačný žalúdok nie. Zelený čaj, čierny čaj, matcha, sú to silné stimulačné čaje, obsahujú aj kofeín, môžu podráždiť trávenie a hlavne majú chladivý účinok na naše telo, čo rozhodne ráno nechceme. Taktiež pozor na silné bylinky, ako sú napríklad žihľava, palina, praslička alebo púpava. Silne detoxikujú, ich reakcia je až príliš rýchla, veľmi stimulujú ráno pečeň, obličky a toto tiež nechceme. Čaj s mierou, ale rozhodne nie denne a slabé odvary, môžeme harmanček alebo medovka alebo fenikel, ale naozaj jemne slabé, pretože najlepšia voľba na ráno je voda. Čistá, teplá voda. Hydratuje a pripraví naše telo na všetko ostatné, vrátane čaju. Čaj sú aj liek, nie sú voda a majú účinok a ich účinok patrí už do pripraveného tela. Bylinky sú super, ale nie sú nevinné a ak ich chcete užívať správne, zostaňte tu so mnou a nezabudnite tento profil sledovať.